Vítajte vo Varšave, volám sa Martin Zimmermann. Vo Varšave už pôsobím 2,5 roka. Sem do poľskej metropoly ma zaviala moja práca, keďže pracujem na Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky a dočasne som vyslaný na náš zastupiteľský úrad priamo tu. Martin, ako dlho tu žiješ vo Varšave? Keď to tak počítam, už je to vlastne 2,5 roka. Ale čo je zaujímavé a čo by som chcel povedať je, že už teraz viem, že kedy sa tento môj pobyt tu vo Varšave skončí. My ako diplomati chodíme do zahraničia štandardne na nejaký ohraničený čas. Nie je to stanovené vždy rovnako presne, ale také bežne sú to 4 roky. Takže ak všetko pôjde ako má, tak by som tu mal byť do leta roku 2025 a potom sa vrátiť opätovne na Slovensko. Čiže máte taký určitý čas, Áno. ktorý musíte... Máme určitý čas, ktorý vyplňame, potom sa vraciame zase naspäť na ministerstvo a štandardne po 2 rokoch môžeme sa opätovne potom uchádzať o nejaké ďalšie vyslanie v inej krajine. Poľsko a Poliaci sú doteraz dosť neznámym susedom. Väčšina z nich, keď navštívila Poľsko, tak bola buď v Tatrách, v Malopolsku alebo v Krakove. Ale smerom na sever tá krajina je stále pre našinca ešte dosť nepoznaná. A musím zároveň povedať, že aj iná, ako vidíme v Krakove alebo v tom Malopolsku. Malopolsko súčasné a Slovensko boli súčasťou spoločného štátu, Habsburskej monarchie, čiže tie vplyvy určite sa tam zachovali a doteraz sú viditeľné. A na druhej strane si myslím, že tým, že Malopolsko to svojou geografiou, že v podstate susedí priamo so Slovenskom a je to hraničný aj geograficky najbližší región, vnímam, že tí ľudia sa tam cez hranice stretávajú a viac sa poznajú. Musím povedať, že Varšava v porovnaní napríklad s našim hlavným mestom, samozrejme čo do veľkosti a počtu obyvateľov to je niečo nepomerné, neporovnateľné. Tie 2 milióny ľudí tu a u nás 500 000 Bratislava. Samozrejme všetko má svoje klady a zápory, ale musím povedať, že mne ako človeku, ktorý prišiel z inej krajiny, sa tu žije veľmi dobre. Tá metropola je vyslovene metropolou, ktorá má medzinárodný charakter, žijú tu ľudia z celého sveta. Čo sa týka tých rozdielov, myslím si, že je to spôsobené aj rôznou veľkosťou našich krajín a ich populáciou. Inak uvažuje o svete a o zahraničí krajina, ktorá má 5 miliónov obyvateľov a krajina, ktorá má 38 miliónov obyvateľov. Ale čo si všímam a uvedomujem si to stále viac, ako pôsobím v Poľsku, je možno tá historická skúsenosť. Aj keď možno tie naše krajiny po roku 1945 stretol rovnaký historický osud, pred tým rokom 1945 a najmä pred tým rokom 1918 naše národy, myslím si, prechádzali veľmi, veľmi odlišnou dejinou cestou a toto do veľkej miery formuje aj ich dnešné myslenie a uvažovanie o sebe ako o ľuďoch a aj o tých druhých. Aj keď Varšava je často spájaná s touto dominantou, čo je Palác vedy a kultúry, ktorý je ešte dedičstvom z čias komunizmu, a názory tunajších obyvateľov sa naň rôznia. Ja by som chcel upriamiť pri tejto príležitosti pozornosť na inú dominantu, ktorá tuto vyrástla neďaleko, a to je mrakodrap Warsaw Tower, ktorý momentálne je najvyššou budovou v Európskej únii, a prezradím, že jeho investorom je spoločnosť HB Reavis, ktorá v podstate je doteraz najväčším subjektom so slovenskými koreňmi. Slovensko a Poľsko si minulý rok pripomenuli 30. výročie svojich bilaterálnych vzťahov a že sú susedmi a dosť
s blízkymi susedmi tá spolupráca je veľmi, veľmi intenzívna, blízka aj v rovine kultúry a vzdelávania. Samozrejme, stretávajú sa folklórne súbory, stretávajú sa divadelné súbory, hudobné telesa. Táto spolupráca nadväzuje a napreduje viac menej automaticky. Nie je nevyhnutné nejaké zásahy z našej úrovne. Veľmi zaujímavým príkladom je napríklad spolupráca, ktoré majú folklórne súbory Sľuk a Šlonsk, ktoré spoločne vystupujú, spoločne si vymieňajú proste skúsenosti, aj hosťovanie medzi členmi zborov. Máme Slovensko-Poľskú komisiu pre humanitné vedy, ktorá pôsobí na scéne už 25 rokov a tiež je veľmi zaujímavou platformou pre akademickú diskusiu, najmä v oblasti slovakistiky a polonistiky. V prvej chvíle, čo som prišiel do Poľska, tak som sa snažil sa učiť poľštinu a komunikovať v poľštine. A všimol som si, že Poliaci, ale asi ako každý iný, veľmi si to cenia a dokáže sa človek vďaka tomu jazyku dostať predsa len k ním o krok bližšie. Aj keď v mojom prípade to učenie sa poľštiny bolo v podstate popri práci, čiže viac menej som sa jazyk učil z novín a z televízie. A musím povedať, že najčastejšie z televíznych prenosov rokovaní Sejmu. Čo spôsobilo, že som síce nabral bohatú slovnú zásobu, ale potom, keď som prišiel do obchodu, tak som mal problém. Niektoré tie základné frázy som proste neovládal, niektoré slovíčka, a takto ma nachytali na slove čerstvý, respektíve svieži po poľsky, aj čerstvý po slovensky, ale čerstvý po poľsky má úplne opačný význam. Čiže ja vnímam to tak, že dá sa pomerne rýchlo začať rozumieť tomu jazyku, ale treba si veľmi veľký pozor dávať na to, keď človek začína rozprávať, aby tam tie niektoré také jazykové pasce, aby sa nechytil do týchto jazykových pascí, ktoré sú, a áno, častokrát môžu spôsobiť humornú situáciu, ale často aj nechcene spôsobiť trošku nedorozumenie. Mne sa na poľštine páči tá taká malebnosť tej reči, má úplne inú intonáciu a melodiku ako slovenčina. Inak akcenty kladie, keď sa rozpráva. S čím mám trošku problém, je niekedy tá rýchlosť, ktorou Poliaci rozprávajú, a najmä pri telefonovaní ešte mi to niekedy spôsobuje ťažkosti. Aj keď Varšavu mám za ten čas, čo tu už žijem, pobehanú takmer celú a spoznávam známe, aj hlavne tie menej známe zákutia, vždy ma dokáže niečím zaujímavým prekvapiť. Napríklad aj teraz sme tuto priamo pod Palácom kultúry a vedy naďabili na krásny exemplár československého autobusu Škoda. Vidíme, že teda tých väzieb medzi našimi krajinami aj v takýchto symbolických podobách tu nájdeme veľmi veľa. Každému u nás doma by som určite odporúčal navštíviť Slovensko. Je tu naozaj čo spoznávať a objavovať, nielen v tej kultúrnej oblasti, prírodnej, ale aj historickej. A čo je ešte zaujímavejšie je, že v Poľsku naozaj nájdeme veľmi veľa slovenských stôp, ktoré odkazujú na udalosti či osobnosti, ktoré spájajú obidve naše krajiny. Preto sme sa aj my na ambasáde rozhodli, že tieto stopy zmapujeme. Pripravili sme publikáciu, ktorá ich mapuje, a je to taký symbolický príspevok k týmto narodeninám. Veríme, že ju čoskoro odprezentujeme aj verejnosti. Takže je sa určite na čo tešiť, a my sami, keď sme
toto pátranie uskutočňovali, tak sme neraz zostali veľmi prekvapení, čo sme všetko nevedeli a čo za tu všetko, kto tu všetko bol a čo sa tu všetko udialo.